To ľad. No, chápeš? To ľadové. Hej, to je... To je brutálne, ľudia. Chápete to? Reálne strašné. Ľadové. Fuj. Poď, hopaj si. Poď, hopaj. Maťo, chceš? To je krásne. Oh my god. To je krásne. Nemáš sa čoho báť. Tak Oh my god, ty koký. To je krásny potvočík. To je pekné. Sú 3 hodiny, 3 minúty. Potvočík. To je výhľadka krásne. To by som chcel tam vyliesť a pozrieť sa, stať na taký výhľad. Koko. Pekné. Som tu späť a teraz sme akorát prišli na chatu. Som tu v miestnosti sám a nenatáčal som, ako sme išli zubačkou, lebo tam bolo strašne veľa ľudí a nenatáčal som ani, ako sme išli cestou späť, lebo bolo veľmi tmavo. Vidíte, toto aj. Vidíte, už je tma. Takže by som to nenatáčal, by ste už nevideli, viete. Takže takto to video sa končí. Len nechajte like a odber a majte sa pekne zatiaľ a zatiaľ čau.